Táto vrba bola odstránená na konci apríla. Na prvý pohľad ešte nepôsobila ako strom, ktorý by sa mal každú chvíľu zrútiť. Koruna bola stále zelená a v kmeni zostávalo pomerne dosť zdravého dreva. Napriek tomu sa majitelia rozhodli neriskovať. Dôvod bol jednoduchý. V minulosti sa v blízkosti nachádzala ďalšia vrba, ktorá spadla na cestu. Keď sa na tomto strome objavili huby a ďalšie známky poškodenia, bolo rozumnejšie konať skôr, než čakať na problém. Nie každý strom s hubou musí byť automaticky vyrúbaný. V okolí sa nachádzali aj ďalšie vrby, ktoré nevykazovali známky vážneho poškodenia a preto zostali zachované. Pri tomto strome však boli viditeľné viaceré varovné signály. Na kmeni sa nachádzali plodnice drevokaznej huby. Samotná huba nie je najväčším problémom. Problémom je to, čo sa deje vo vnútri stromu. Drevokazné huby postupne rozkladajú drevo a znižujú jeho pevnosť. Strom môže navonok vyzerať pomerne zdravý, ale vo vnútri už môže strácať svoju nosnosť. Čas výrobu bolo vidieť ďalšie známky poškodenia. Na niektorých miestach sa odlupovala kôra a pod ňou sa nachádzalo rozkladajúce sa drevo. Tu môžete vidieť typické prejavy bielej hniloby. Drevo sa mení na vláknitú hmotu a postupne stráca svoju pôvodnú pevnosť. Po spílení stromu bol skutočný rozsah poškodenia ešte lepšie viditeľný na reze kmeňa. Aj keď zostávalo pomerne veľa zdravého dreva, hniloba už zasahovala významnú časť kmeňa. Zaujímavé je aj to, že strom bol naklonený a poškodenie sa nachádzalo na strane, ktorá bola dlhodobo namáhaná ťahom. Práve takéto miesta sú pri naklonených stromoch veľmi dôležité pre ich stabilitu. Neznamená to, že by strom spadol zajtra alebo o týždeň. Znamená to však, že jeho bezpečnostná rezerva sa postupne znižovala a proces poškodenia by pokračoval ďalej. Pri podobných stromoch je často najbezpečnejšie zasiahnuť v čase, keď je strom ešte dostatočne stabilný na bezpečný výstup a kontrolovaný výrub. Čím viac poškodenie postupuje, tým náročnejšia a rizikovejšia býva práca vo výške. Ak na strome spozorujete huby, odlupujúcu sa kôru alebo iné nezvyčajné zmeny, nemusí to automaticky znamenať, že strom treba odstrániť. Je však rozumné nechať si jeho stav odborne posúdiť skôr, než sa z preventívneho problému stane havarijná situácia.